Čau, brankári, ahoj, zdravím vás. Silat Kantar sa hlási. Hashtag Silat Kantar. A dneska prebereme, vlastne, ako vykopávať z ruky s bočným half volejom. Nie je to jednoduchý spôsob vykopávania lopty, takže dávajte veľký pozor. Idem zdieľať moju obrazovku, nakoľko som našiel veľmi super video na internete, na YouTube, kde tréner z Anglicka vysvetľuje, že ako spraviť ten half volley z boku, a toto si prebereme a možno vám pomôže pri nácviku, nakoľko nie je to jednoduchý kop. Je to jeden z najťažších kopov, čo brankári, profesionálni brankári ovládajú, ale som videl už aj mladých brankárov, aj dorasteneckov, možno aj žiakov, ktorí veľmi pekne to vedeli spraviť. Takže je to na vás, keď budete mať toľko času, určite máte toľko času to nacvičovať, tak môžete ísť do toho. Takže idem šerovať moju obrazovku a my ideme, hneď pôjdeme na to. Takže tu je video. OK, let's go. Profesionálny tréner Anglicka teraz nám vysvetľuje to, že ako máme vykopávať loptu z half volley z boku. Side volley sa to volá. Dobre, takže má jedného pomocníka, aj vy takto by ste mali nacvičovať na začiatku, že jeden z vás drží loptu dvoma rukama s tým, že zdrží tú loptu z jednej strany. Dobre, aby sme ju vedeli trafiť z boku. Takže pohyb začína z trupu. Všetko začína z trupu. Potom po trupe ide vlastne noha. A snažíme trafiť tú loptu vo výške tvojho trupu tiež. Takže nedávame ju vyššie ani nižšie, ale výške tvojho trupu. Takže tam ju trafíme, tam by sme ju mali triafať. A takže pohyb začína tiež z trupu, ako vidíte. Potom takým švihovým pohybom pôjde za trupom, pôjde noha. Dobre? Čím väčší je ten švih, tým je to lepšie, ale na čo musíme dávať dôraz, je vlastne presnosť. A teraz, že tá váha pôjde na, keď pravou kopeš, tak na ľavú nohu, tým, že celou nohou si na zemi, tá ľavá noha je na zemi, ale pri vytočení sa musíš vytáčať. Na špičkách sa vytáčaš z tej ľavej nohy vlastne do lopty. Takže nie je to jednoduchý kop. A tiež to isté platí, keď to kopeš ľavou nohou, vtedy tá celá váha pôjde na pravú nohu. A teraz, že ktorou časťou noha ideš kopnúť do lopty? Ideš s tým šúlejsami, kde vlastne nártom, celým nártom, a snažíš trafiť loptu priamo do stredu. Ako vidíš, priamy stred lopty, možno troška pod. Takže buď stred, alebo možno troška pod loptou. Ale určite nemôžeme ju trafať nad, alebo príliš pod loptou, lebo potom by sa krútila a neišlo by to tak nad hlavou útočníkov alebo nad hlavou obrancov, ako my to chceme. Dobre? Takže dobrý švih z trupu, noha, a snažíme trafiť presne stred lopty, aby to, tá lopta išla priamo. Dobre? Potrebuješ dobré kórové svalstvo, aby si vedel udržať tú rovnováhu, lebo pri tomto kope sa nemusíš nabíhať na loptu, ale len z jedného švihu ju triafáš. Ako aj ukáže tréner, tá rotácia z tej spodnej nohy je tiež dôležitá, že rotuješ najprv, začínaš rotáciou nohy, potom ide trupa, potom noha do tej lopty a tak ju triafáš. Začíname, keď sám ju nacvičuješ, tak začíname povedzme z 5 metrov do brány, s tým, že tú loptu nevyhadzuješ, ale iba ju pustíš z ruky. Dobre? Takže spustíš ju a tak ju snažíš kopnúť. Dnes to zdieľam aj v našej facebookovej skupine, aby aj tam vedeli naši brankári, že ide tento live. A keď máte nejaké otázky, tak kľudne píšte otázky pod týmto videom, aby sme na to vedeli hneď priamo live odpovedať. Dobre? Takto.
Dobre. Snažím to zdieľať. Či sa mi to podarí, uvidíme. Áno, tak teraz rozpráva tréner o tom, že najprv sme nacvičovali na krátku vzdialenosť a teraz ideme na vyššiu vzdialenosť. Povedzme na 10 metrov. A nič, nám sa jedná len o presnosť, aby sme ju presne tú loptu vedeli kopnúť. Dobre? Takže s tou presnosťou potom prichádza aj tá vzdialenosť. Lebo čím väčší je ten švih, tým je väčšia tá vzdialenosť. Teraz vidíte, pustil ju moc dole, pustil tú nohu moc dole a z dola ju kopol, takže lopta urobila taký veľký oblúk, čo nebolo to, čo sme chceli dosiahnuť. My chceme, aby tá lopta išla priamo rovno, tak ako napríklad, ako teraz to kopol tento profesionálny brankár. Vlastne ozaj len z jedného kroku a z jedného švihu ju triafa. Takže vystretá ruka a iba pustí tú loptu a vlastne snaží ju trafiť ten stred. Ako aj napísal, že treba na tú presnosť koncentrovať, aby sme ju presne trafili, presne vyrovnaný na tom a tá sila potom príde do toho. Takže netreba sa uponáhliť, netreba ju kopnúť moc silno, ale sa snažíme ju tráfať iba technicky. Dobre. A potom, keď ideme na vzdialenosť, na väčšiu vzdialenosť, to isté platí. Len tam je už možno väčší švih. A napríklad teraz bola dobrá nitu tráfa, a teraz to ide kopať priamo trénerovi. A ďalšia možnosť je, ako nacvičovať, že keď už ovládáš aj presnosť, aj tú vzdialenosť, že dobre ju vykopávaš, tak aj smer, že akým smerom ju ideš kopať. Takže keď si postavený, priamo akým smerom si postavený, tým smerom musíš kopať loptu. Keď si vytočený doprava, tak ju kopeš doprava. Keď stred, tak do stredu. Keď doľava, tak doľava. Nemôže sa stať, že si vytočený, povedzme, do stredu ihriska a ty ideš kopať loptu na pravú stranu s týmto kopom. To nie, to si už vytočil inak ten trup a potom to nepôjde tak, ako by to malo ísť. To isté, o tom to rozpráva aj tréner, že to, do tej strany musíš byť ramenom vytočený, kde vlastne tú loptu chceš kopnúť. To teraz ju vidíte krásne. Takže keď ju chce priamo kopnúť, je postavený smerom do tej strednej brány, keď chce na bočnú bránu kopnúť, na pravú stranu, tak vlastne musí byť postavený smerom na tú ďalšiu bránu. Toto bolo veľmi dôležité. A ideme to aj zhrnúť, pôjdem troška ďalej. Takže prvý bod, že telo musí byť veľmi dobré v kondícii. A druhý bod, že musíš tú váhu preložiť na ľavú nohu, vlastne, lebo celá váha tela pôjde na tú ľavú nohu. Tretím bodom je, že musíš tú loptu trafiť priamo v strede s nártom, priamým nártom. Štvrtým bod je, že to celý pohyb začína z trupu. A to vlastne necháme ten švih, necháme tým švihom, aby sme ju tráfali, nechceme do toho dať nejakú obrovskú silu, stačí len ten švih, keď ju dáme a keď ju kopneme presne, tak vlastne tá lopta ide presne tam, kde my ju chceme, keď ju trafíme presne do toho stredu. Dobre, takže nekopajte tú loptu zo sily alebo z silou, ale radšej to kopnite presnosťou. Aj nácvik je taký, že najprv na 5 metrov, potom na 10, potom na 15, ako nám aj ukázal, že najprv si treba nacvičovať možno dvojici s tým, že tú loptu jeden chytí a ten ďalší sa snaží len do toho kopať. A potom postupne prejdeme sám, že na 5 metrov, z 5 metrov do brány a takto ďalej. Takže podľa mňa veľmi dobrá ukážka od trénera, dobré video, ktoré môžete nájsť
na YouTube. A keď sa vám páčilo toto video, tak dajte na to like, alebo zdieľajte to aj s ostatnými brankármi, ktorých poznáte, keď rodičia, tak rodičia, ukážte to vašim brankárom, aby aj oni dozvedeli tuto, o tejto technike, že ako ju nacvičovať. A napíšte mi pod toto video, že o čom by ste chceli porozprávať, povedzme, na ďalšom tréningu. Pozrieme ešte, či niekto niečo napísal. Zatiaľ nič. Tak nevadí, tak sa vidíme zajtra v rovnakom čase. Ahoj.